Sladká Ježko. Co? Co? Ne? Cože? David, za chvilku uvidíš, co se děje. Uvidím. Za chvilku. No. Lubor. Hej, dneska máme Silvester a trošičku nestihám, pretože 10.15 začína zbor, čiže cirkev. A mega sa teším, pretože toto je posledné s Hromkou v tomto roku. Keďže nemám kulmu, tak som si spravila takýto improvizačný účest, akože návod z YouTube. Ak chcete návod a uvidíme, ako to teraz vyjde, tak mi napíšte do komentu. Možno spravím nejaký tutoriálik. No tak akože na to, že som to robila asi o druhej noci, tak to nie je také zlé. Je to dosť nepravidelné, ale je to bez husté. Už je tu David s Lubošom, oh yeah! Čau. Jaká bola cesta? 7-8 hodinová, či koľko? Málo som spal a ešte som eba byl v noci. Ale spal u mne, takže sa i spal. Takže hodina a půl u mne, to je ako 15 hodin normálne. No čo David, aké sú tvoje pocity, Avatar, IMAX? Veľmi sa teším. Máme veľké očakovania proste. Jo, áno, hlavne kvôli tomu, že to je živová kamera. No práve. Pána Beka, ľudia, čeknite na toto. Je tu obrovská rada ľudí, ja to nechápem. Veľmi sa na to tešíme. Oh je. Gucci brille. Tak to skončilo, ľudia, bol to mega curl, čo hovoríš? To bylo a plakala som asi 10 krát, čo vy ostatní? Takže to bol úžasný, nádherný. Dobre, ďalší. Tak to bol mytologický príbeh o súčasnosti, mám asi 8 poznávok. Ideme do Albertu. Kuričky bondule. To sú fazulky. Kukuričky, slanáčke, sme chutné, žlté, dobrúčke. To je Kiri z toho filmu. Ty nevieš? Česko. Nevieš, kto to je? Ja som už zapomínal tým Ena. To je ona. Ešte modrá, Kiri. To je tá máma? Ne, to je tá dievčina. Ľudia. Dobrý deň. Tady pojedeme dvoma automa. Posádka Ježko. Dopředu běž do toho šedího. Pája do prostředka dozadu. Nikol a Carol po pravý polový straně. A my zdále budeme tady do tohohle. Tak jo. OK. You are tasked for today. Ja som to tiež nevedela, ale tušil som to. Len som sa bál, že to bude limuzína. Možno rovnaký, no preto v duši silný. Stále bohatý, lebo sme jeho synmi. A tým nemyslím, že na maný. Ja, Baron von Lothrandetar, dorazil. My sme, ľudia, došli na prvú, teda druhú lokáciu, prvá bola kino. A toto je Luboš v Ríši divu. Yes, toto je Svetielkový park, o tom som vedela, ale pre ostatných je to prekvapko a mega sa na to teším a vyzerá to úžasne. My sme to premenovali na Luboš v Ríši divu, teda to bola Pája Šikto. Ja som říkal Zuzanka v Ríši divu. A Pája povedal, že Luboš v Ríši divu. To vyzerá ako Avatar svet. Počkaj, skúsim tým to brýle, čo to spraví. Moc nič, ale dobre to je. Chápete, to je Avatar téma totálne, to je ten strom. Wow. Napojíš se? My sme na kolotočí. Wow. Jožka tam robí. No, budem tady chodit, pozor. Nech si tady ještě... Zoo? Jsem zoo, ne? Cože? Budeme tu úplně sami, to tak vyzerá s paní sprievodkyňou, takže to bude úplně brutálné. Jejich rozšíření sahá až skoro k rovníku, takže oni potřebují hezky teplíčko. Celoročně teda chodí přes den ven, vždycky aspoň na chvíli, chovatelé jim vždycky otevřou, ale nikdy je nevyhání násilím, takže si můžou vybrat.
No a tu už môžeš vidieť, ako sme videli ďalšie zvieratka, napríklad tapíry, veľa zo zvieratiek spalo, ale niektoré sme videli aj hore. Tu sme mali plameniaky, boli ružové a pani nám vysvetlila, prečo majú ružovkastú farbu, a to kvôli tomu, pretože pridávajú také veci do stravy, ktoré im to sfarbia na ružovo. Tu sme už videli, myslím, geparda, hadov a taktiež sme objavili aj leva, ktorý spinkal, a tigra. A po skončení nás čakal presun na ďalšiu lokáciu. David, za chvíľku uvidíš, čo sa deje. Uvidím. Za chvíľku. Ľubok! Čo to je? Čo to je? Čo to je? Ľuboš objednal, ja nechápem. Ale nie tak úplne. A moje cesty boli celkom dosť vzpona. Ja som sa potalila mega rýchlo kudno. Cítila úzko za moc. My chýbame, tak už si to mal byť. Vyvalený na zami sa cítim ako princ. Môj kráľ, dožívame život to, čo nám bol dal. Nezastaviteľný, nestopne nás lockdown. Ty si srsta, s chalami spolu, spekuje sa bezba. Tak tohle není Ford Focus, ale Limko. Aleluja, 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 ako to som nečekala. Prvý ohňostroj tohto večera, ľudia z takej blízky, normálne na privltavé, hustý. Naša posledná zastávka. Šplháme sa na Žižkov. Žižkov je to? Či Vítkov? Ja ani ne. Teda úplne nejakú blbosť. A Vítkov. Čka. Dáme, no, no. Wow. No tak Paja, čo myslíš, budú mať pokuty? Hele, budú. Ideš im dať pokutu? To hned nahlásiť na policii. Se nesmí. Paja hovoril, že či vôbec budú nejaké ohňostroje, no tu je odpoveď. Paja by to hnedka všetko zavřel. Ja bych ty ohňostroje všechny zakrátil. Půjdeme za panem Prahou. A řekne mu, hele, tak jestli nechcete petardy, tak pořiďte dronovou show a bude. Wow, už za 9 minut, ľudia, za 9 minut začne... Happy New Year! Happy New Year! A už máme skoro 4 hodiny, chceli sme točiť video, ale už sme proste unavení, takže budeme mať chill. A to je o tom, že susedov nechceme rušiť, my by sme išli ďalej. Ako hodnotíte tento, teda už včerajší deň? Wow. Šupa. Šupka. Šupka. Necháme ťa vyznieť. Bol to mega hustý. A podľa mňa naše mozgy to musia spracovať a možno sa nám bude o tom sníť. Šupa. Překvapivě šokující, úžasné. Lubo, že to byl organizátor. Wow, úžasné. Díky Bohu. Díky Bohu. A jsme velmi vděční za to, že nám Bůh dal další rok. A dal nám hodinky, aby jsme věděli, že ten starý skončil. A věřím, že to prežijeme ten další rok. No co o tom bude? No mi to znie tak. Majte sa krásne, ľudia. Šťastný nový rok. Pa, pa. Šťastný nový rok.